Milí priatelia, srdečne vás pozývame na najbližšie koncerty Slovenskej filharmónie. V utorok 19. marca medzi nás zavíta francúzska violončelistka Ophélie Gaillard, ktorá sa predstaví s programom diel pre solové violončelo. Zaujímavosťou tohto programu bude, že sa budú striedať diela Johanna Sebastiana Bacha, jeho suity pre solové violončelo, s dielami anglického skladateľa Benjamina Britena. Túto istú violončelistku si budeme môcť vypočuť aj na koncertoch 21. a 22. marca, kde sa predstaví ako solistka v koncerte pre violončelo a orchester A-moll Roberta Schumanna. Tento koncert zaznie opäť pod taktovkou nášho šéfdirigenta Jamesa Judda. A program koncertu doplní aj symfónia číslo 1 a Asdur, jedného z najväčších anglických symfonikov 20. storočia Edwarda Elgara. Srdečne sa tešíme na vašu návštevu.